Presne tie, to som hľadala. A veď rovnaké máš doma. Mám burgundy červené, ale tieto sú karmínovo červené. To mi nejaký rozdiel? Dobrý deň, pomôže? A dobrý. Áno, viete čo, hľadám pre partnera, nejaké topánky. Akú obu rád nosí? No, veď, to je ten problém. Potrebuje niečo jednoduché, vkusné. Aký preferujete materiál? No, určite kožené, modré. Niečo medzi kobaltom a kráľovskou modrou. Viete, má takú košelu, rada by som ho zladila. Ideálne, keby sa nemuseli šnurovať. Maco? Kožu chcete lesklu, alebo môže byť aj brúsená? Brúsená určite nie, to by rýchlo zničil. Čiže potrebujete nejaký odolnejší materiál? No, ten najodolnejší, aký máte. A hľadáte klasické polotopánky, mokasíny, či možno niečo modernejšie? Polotopánky, jednoduché, elegantné, samozrejme bez nápisov. Prepáčte, Mici, ja si svoje topánky vyberiem sám. Ty si chod pokojne vybrať ešte niečo pre seba. Určite? Máme krásne kobaltovo-modré topánočky, ale tie sú skôr casual. No a vy hľadáte niečo smart casual, semi-formal, či až black tie? Dianka, smart casual hľadáme?